Osmičku, áno. Osem opakovaní Lukino dať jeho tréner nám to vyzradil. A my mu rátajme, či to dokáže. Áno, Lukino, záver. Pripraví sa Peter Pučer, Peter Mrkvica, dvaja Petra, áno, Peter, to je skala, na tej skale postaví čosi kdesi, čiže Petrovia dvaja prídu potom a my rátajme opakovanie pretekárovi českému aj maďarskému, áno. Po Petrovi, Pučerovi a Mrkvicovi sa pripraví Brano Golier a Jiří Janda. Áno, Jiří Janda. Brano Golier, najsilnejší muž slovenskej zeme. 5-násobný najsilnejší Slovák. Záver. Ďakujem vám, vážení diváci. Ste svetoví, ste vynikajúci. Čo si to papreš, prosím ťa pekne. Záver, utekaj, áno. Takže časový limit je neúprosný, je to 75 sekúnd. Ide to, ale ide to! Pokračujeme. Áno, rátame opakovania. Lukáš Svoboda, Tomáš Saliga. Česko-Maďarsko. A vážení pretekári, zatlieskajme. To je súboj titanov. Súboj titanov Česko-Maďarsko. Lukáš Svoboda. A Kožnať. Áno, poďme chlapi do toho, poďme do toho. A už sú pripravení, áno, to najlepšie, čo Polská zem má. A je to tak, Krištof Jarocký, Bartolomej Bach. Áno, výborní sú pretekári. Válko Gugla, čo poviete? Sú pretekári vynikajúco pripravení? Sú, áno, sú. Dobre. Sledujeme, rátame opakovania. Vážení diváci, čo ten Lukáš Svoboda? Dobre si tie zranenia vyhojil na tej bolavej nohe. Dobre, vynikajúco. Ďakujeme mu. Pripravíme ďalšiu disciplínu pneumatiku. Ďalšia disciplína pneumatika. Áno, ešte máme časový limit. Koniec časového limitu. To najlepšie je tu na tomto place. Plzeň, Plata. Poďme do toho, Lukáš. Záber. Pozbudíme Lukáša Svobodu. Musíš to dokázať. Krištof ide. Krištof Jarocký, pozrite, ako ide. Ide ako stroj. Áno, Krištof, záber, sústreď sa. Delej! Pripraví sa Gabriel Tol. Pozor, slečna, pozor tam na tú oporu, lebo vás zakrie. A tak vás nezakrie ani Krištof Jarocký. Tako vás tá opona zakrie. Poďme na to, záber, Lukáš. Lukáš Svoboda. Záber, Lukinko. Krištof je cieli a Lukáš má ešte časový limit. Lukáš to dokáže, ale musíte ho pozbudiť. Lukáš, záber. Záber, Lukino. Do toho, poďme! Ešte 3 opakovania, jeden! Poďme do toho! Ešte jeden! Gabriel Todt je pripravený, Gabriel Todt, poďme! Lukino, záber, dokážeš to, musíš! Poď! Áno, Lukinko to dokáže, ešte má časový limit. Oleš veria časový limit. Oleš, áno, odpískal, časový limit skončil. Posledný pretekár. Kapotol. Muži Zemegule, títo, ktorých vidíte, sú najsilnejší muži Európy. Áno, Lukáš Svoboda, Česko a Slovensko. Peter Pučer, vynikajúco, skoro rovnako. Okamžite poprosím odpásať sa a súvnuť, odpásať sa a poďme súvnuť. Česko, Polsko, najsilnejší Čech a najsilnejší Poliak. Poďme do toho, tlieskajme, ideme na to. Jirko Svoboda, Tomáš Jarocký, poďme do toho, je to tak? A je to tak!